Ukážem vám dve videá. Jedno falošné a druhé skutočné. Prvé video je tzv. Deepfake, teda falošné video upravené umelou inteligenciou. Moju podobu v ňom zmixovali s neznámou tanečnicou v dúhovom oblečení. Je to nebezpečná realita, ktorá ale bude na internete čoraz častejšia a musíme pred ňou zvýšiť ostražitosť. Druhé video ste už asi videli. To zobrazuje štátneho tajomníka Kufu, ktorý prerušil divadelné predstavenie a začal odtiaľ vyháňať ľudí. Vraj je perverzné. Toto video ukazuje nebezpečnú realitu, ktorej čelíme aj offline. Znova nám chcú diktovať, čo je tá správna kultúra. Ale to už sme tu raz mali. A slobodu si nedáme znova vziať.